Aj ty si tam? Ja aj to točíš? Točí Matejovka. A to neviem, stránka Bože splatno. Ale víš, niekto mi nejaký čas. Áno. Asi nie. Tú dobrú žumpičku. Určite nie je tam žltý srný. Ale chlapci hovoria, že to je ten prvý taj. Že plavky vytáhnú z vody. Hrubšie sklo je lepšie. Čím hrubšie, tým lepšie. Ale dobre to je ty kokos. Ježiš, Ale na kriečky? vždycky natočia s chlopem. Jediný, čo nemôže. Nechcú. Zakempili sme. Máme rozbalené na križovatke. Tam je jedna cesta, tu je druhá cesta. Dúfam, že ma tu do rána nikto nesvalcuje. Tam je ďalšia cesta. Tam sú nejakí susedia. Tam je cesta, tam je cesta. Aj hen tam dole je cesta.
No, sme pobalení. Máme 8:22. Raňajky už máme za sebou. Balíme sa. Niektorí ešte papajú. Tento strom. Klobásovník má bohatú úrodu. Jednu takú väčšiu igelitku, že by sme tam nalebali tie flašky a to všetko. Toto je najväčšia igelitka, čo mám. To je teda kurva igelička, to je 120 litrov. Niekto prišiel o topánku do rána. Tri sú plant-based. Že? Ty to tu tak vyprávaš ako poctivosť do rána, keby niekto prišiel. Mala si lepšie strážiť. Pozri, aké mám nové. Dobre. A s tým lanom si to môžeš postahovať, keď chceš, čo máš nové. Okoštovať proste. Ten špagát, čo si kúpil. To znavíš, keď môžeme, alebo tak, ale akože nechutí mi to proste. Jak si otvoril? Taký malý breakfast. Akože voní to proste jak granule. Dá si granule? Je hlavanka. Pícha hezky. To sú psi granule. Že niekto tu prišiel do rána o O topánku. pánku. To znelo ako poctivosť. Táto túra sa bude volať Topánková. Toto je presne pre Mariana. Však je, Toto normálne chucí, ja vím, že toto dobre chutí Marian. jak nechucí. Nie, to sú rasty, to sú neny mesové. To sú rastlinné? No to je áno, Veggie? však som tu včera hovoril. Čo to tu je? Maringotka. Jaj, preto to vy tu tak kúkáte v prvej rade. Tam vysielač taký. Hezký. Na Zankovského si dávame reč. No a že... A išiel ten gondík s typkom, ako s nosičom. Mu naložil 40 kg. Tanky. A ja púšam. Tu je žarnovica. Sa bojím, aby som neublížila aj seba, aj jemu nech ide. Dojde na bajku. Že si za autom a cipru si stieraš. Na tomto bajku dojde. Čo je? Ježišmarja, sedlákov. Tu sme Kopanice. Kde ideme? Však sem. Na Kopanice. Už mám nové topánočky. To sú svatební. To je z nejakej sopečnej činnosti toto? Aha. Zdravím. Hráme hru Recording Yourself. Odozdám každému kameru, som zvedavý, čo nám povie. Každý do kamery. Bude prča. No. Pocity sú také príjemné, nie? Však sme rovno po pivku. Podľa mňa úplne super. Jedno sklamanie je, že som sa zase nechal navliec niekomu, že pôjdeme iba kúsok. Včera bolo 14,5, dneska už to vypadá na ďalších 16. A neviem, ako sa mi stráca tých 20 km, mi to nevychádza. Ježe, matika nepustí, čo? Na zdravíčko. Pamu potrop. Ale dobre, je to No. krásne. Ale inak je to krásne. Je to krásne, zatiaľ to ide, ale to, že ideme viac ako naplánované, to vieme vždy, Áno. keď ideme. Takže dneska je na pláne sa ešte ísť kúpať do Tajchy, potom si dať pivko, Možno aj dve. možno aj zaprašku. A druhá vec, nájsť si stanové miesto a zastanovať. A opäť si slaninku a špekačky máme. Takže Je aj horčica. držíme palce. Miško, predávam ti štafetu. Blika, ide. Čaute, volám sa Gabriela.
Marian, zhaslo to? To sa si vypína obrazovka? Marian, sa si vypína obrazovka, alebo... Môžeš hovoriť, keď to bliká. Dobre. Čaute, volám sa Gabriela. A líška mi ukradla v noci topánku. Ale našťastie sú tu dobrí ľudia. A dali mi tenisky a nič na to nechceli. A nič ma. Boli nejaké vlek, sa mi zdá, niečo som videl z oného. Odtiaľ dole, niečo také. Pozrite, tu sú nové nejaké športoviska. Tam je športovisko, bránky sú tam, neviem, či to bude vidieť. A teraz prišla reálna Gabriela. Ako sa cítite v nových topánkach? Nie sú to moje topánky, takže je to cítiť až moc, lebo... Dobre, darovanému koňovi na zuby nepozeráme. Áno, ale na prvom odpočívadle prezujem moju aspoň jednu. Je aj tak? No, lebo toto sú také vykáckové, vieš. Takže každý kameň cítim. Nevadí. Dobre, lepšie ako šlapky. Áno, každopádne. Dobre, Ďakujem pani. za nami už nikto nejde. Asi už iba pred nami. Takže odozdávam slovo Marianovi, aby si vypol kameru. A vypnem to aj ja možno. Stánka. Teraz ti ukážem, prečo som nevyhodila túto pánku. Lebo si ju idem obrať. Krátka siesta. Máme arašidy. Prečo práto? Kávu. Tomáš má tu link vzadu z AliExpressu, opatrné neprekociť. Peťko už je nachystaný. Spravíme na tom hráku, či vydali ma ja. Pôjdem na Kriavice do nemocnice. Natoč mi jednu hrstku štepicu.
boku. Není to kopec dole, hovoril, že to je také už hore dole. Hrebeňovka. Ale zarastená. Človek by povedal, že 24 km na 3 dní, že to je aká lážo plážo. Kokos, ale keby si kúkal príjemné vrstevnice, tak to je jasné. Kokos. Prišli sme na Tanád. Paradise 20 minút. To ešte máme ísť. Dolina hore, no jednu dolinu. Prečo nemôže byť rovno tam? Most. A musí tam byť tá dolina. No, aby sme mali na čo. Aha. Vysielač. Dole bola aká diskotéka, tuším. Máme večeru. Parádnu. A pivo. Pivo pri západe slnka. Podnočno dny. Pri západe slnka. Zaslúžené pivo. Ja mám tu nejaká, no. To má možno ísť spať? Že budeme kúkať akože Banskú Štiavnicu, jak bude zájemná sedia. V prvej rade. Aj to otoč na tú. Potom budeme v prvej rade cáľovať. Koľko by to bola pokuta? Ale 500 by bola, ne? A to je Na jedného? 500 na jedného. No, to je šupa kokoček. A za čo? Ja neviem za čo, však Dajte mi všetky sladkový sú tie kalendár. hory. Čo, nutíme ísť? Hory majú oči.
lepšie. Lepšie chodí. Teraz len sa. Hej, my ideme z kopca. Na tejto stanici idú hodiny, to by si neveril. Čas o 10:11, rok 1983. Gustav Husák odstúpil. Z funkcie tajomníka generálneho výboru PKSČ. Brigádnici v sobotu nepokosili. Končíme trip, čau. Protože nám za hodinu jede co? Protože nám za hodinu jede vlak, vole.